sme sa vracali z Kriešťan zo sústredenia, vedel som, že bude spartakovský ples, upozornil som hráčov, aby sa chovali dôstojne, tak aby reprezentovali Spartak nielen na ihrisku, ale samozrejme aj na tom plese. Takže ja som bol o tom presvedčený, lebo dúfal som, že všetko bude v poriadku. Nakoniec som sa dozvedel veľmi nemilé veci, že Čviro porušil životosprávu a veľmi moc porušil životosprávu a to sa nezlučuje s vrcholovým športovcom a hlavne so športovcom Spartaka Trnava, takže ja som skôr čakal, že tam bude reprezentovať a ono to bolo úplne naopak, takže som to zvažoval a rozhodol som sa tak, ako som sa rozhodol a myslím si, že moje rozhodnutie bolo správne. To životospráva, ak sa smiem opýtať, bol tam alkohol? Určite tam bol alkohol. Nakoniec som dneska len tak zbežne chytil noviny do rúk a sa priznal, že alkohol tam bol. Jako, bol by som naivný, keby som si myslel, že hráči pôjdu na ples a nedajú si tam nejaký prípitok alebo niečo si nevypijú, ale vypiť si je veľký rozdiel, takže ja som mal informácie z pravej ruky, mal som všetko overené. Ostatní hráči samozrejme nejaký alkohol mali, ale chovali sa slušne, reprezentovali Spartak, zabávali sa tak, ako sa na normálneho, či už človeka alebo športovca patrí. Tiež to Čviro porušil pravidlá vo veľkej miere, takže preto som sa rozhodol tak, že teda v tomto klube končí. Budeme určite hľadať, čo hovorím, či už stopera do základnej zostavy alebo do nejaké konkurencie, takže trošku nám to, hovorím, narušilo plány, ale to sa nedá nič robiť. Taký život a taký futbalový život, takže máme ešte chvíľu času na to, aby sme nejakých hráčov vyskúšali, takže, ale už potom ideme do Prahy, ideme do Turecka, tam ten káder už musí byť, by sa bol stabilizovaný, uši káder a tam sa už budú hráči pripravovať takí, s ktorými budeme rátať na ligu. To už by ozaj musel dojsť výnimočný futbalista, ktorého samozrejme by sme ešte počas tej hernej prípravy Turecku zaradili do mužstva. Som povedal dneska hráčom, my nebudeme pre nich žiadni strašiaci. Pokiaľ si budú plniť svoje povinnosti a bude sa to pohybať v určitých mantinoch, tak nebudú mať s nami absolútne žiadne problémy. Som bol najradšej, keby dobre hrali a zabudovali sa do mužstva a mužstvu pomáhali, ale sú tu na skúške, uvidíme. Bolo tu spústu hráčov na skúške, sa neuchytili, neuplatnili a poslali sme ich domov, takže oni takisto budú sa musieť ukázať, v akom svetle sú. Pokiaľ budú spĺňať naše kritéria, tak to zostanú, pokiaľ nepôjdu domov.